Ahoj všetci, vítam vás pri tomto novom videu. Ak ma dobre poznáte, tak viete, že nenávidím youtubera menom Zachy. Zachy je ten najhorší youtuber na našej planéte. Zachy, si otravné malé decko. A práve preto som sa rozhodol, že Zachy mu veľmi závidím, že ho idem vykradnúť k nemu domov a idem ho vyprenkovať, ale nie že vyprenkovať. Ja idem sa k Zachymu nabúrať. Idem sa vkradnúť. Vďaka tejto osobe sa vkradnem do jeho domu. Nechajte ma! Zachy! Zachy tu má takéto topánky. Zachy! Ty voniaš jak moja mačka! Našťastie mám kurz ako ninja, takže viem otvoriť dvere. Haja! Tadá! Nachádzam sa v Zachyho dome. Zabijem ťa! Pane, už je ten exotec. Tam je niečo hrozné. Vidíte ju? Aká je rozmazlená. Má iPhone. Čo to je za matku? Jak si toto môžete dovoliť? Ty gej! Teraz sa pozrie ten prank. Ja zabijem Zachyho, odoberiem mu teraz všetku stravu, čo má. Všetky iPhony, čo má. Hele, prosím vás, Ruto, môžete ísť na chvíľu na balkón? Proč? Protože volá vás vaše sousedka. Co to se chce? A má to! Tam je! Tam si to zaslúži. Protože je rozmazlená. Vidíte, čo robí? Zase na iPhone. Takže a teraz ukončím to, že už som zabil Zachyho mamu. Takže zabijem Zachyho. Zdarí všichni, ja vás vítam u tohohle videa a... Ty bo! Co si a co? Ty bo!